Pekne, ja som pôvodne prihlásený, ale nedá sa v 2 minútach primerane odpovedať kolegom. A zároveň, keďže ani na faktickú moju záverečnú nedá reagovať, tak vás ani o nič neoberám tým, že to hovorím teraz, lebo aj tak by ste nemohli už nejakým spôsobom reagovať už na to, čo poviem. Takže preto sa mi zdalo korektnejšie voči všetkým, čo vystúpili, reagovať v záverečnom slove, aby bolo možné venovať prirodzenú a nevyhnutnú pozornosť. Takže historické spory, priznám sa, nechám historikom. Máme tu archeológa, nemáme tu historika, máme tu pána Krajniaka ako, a teraz to myslím negatívne, amatérskeho historika, teda niekoho, kto sa tomu aktívne zaoberá, aj keď to myslím neštudoval. Ja sa priznám, že do toho ja veľa povedať neviem, takže tam len načúvam. Ďakujem za tie pripomienky, čo boli aj pozitívne ako pán Krajniak, aj negatívne ako pán Hrnko. Keby sa bol býval zapojil pán poslanec Čaplovič, možno by sme sa dozvedeli o tom, aké vyššie územné celky sme tu mali aj v dobe kamennej, ale keďže sa nezapojil, tak tento rozmer nám už chýba. Igor Janskulík, ale aj trošku Ondro dostal včera. Jedna vec, ktorú podľa mňa treba povedať explicitne, je, že zrušenie vyšších územných celkov nie je obžaloba individuálnych poslancov vyšších územných celkov. Lebo medzi nimi je ich, myslím, že v tejto chvíli je ich niekde okolo 350-60 a samozrejme za tých 15 rokov sa vystriedali ďalšie stovky, takže poslancami VUC bolo určite do 1000, asi cez 1000 ľudí. A nemyslím si, že bolo akokoľvek spravodlivé, teda akože, aby každý z nich cítil teraz nejakú vinu, prevelikú vinu, dokonca aj keď je kriticky naladený voči VUC, keď samozrejme je za, tak už vôbec nie, pretože to je otázka individuálnej snahy, výkonu a zodpovednosti a aj v komunistickom režime boli ľudia, ktorí robili veľmi dobré veci, lebo chceli a boli charakterní, ale to ešte neznamená, že by sme mali bojovať za zachovanie komunistického režimu. Takže tuto by som striktne oddelil individuálne výkony od štruktúrálnych zlyhaní. Ja som sa snažil dneska pomenovať štruktúrálne zlyhania, ktoré sú práve nezávislé od toho, že či práve je tam poslanec, ktorý má úprimný záujem. Musím povedať, že nedá mi nereagovať na pána poslanca Hrnka. Myslím, že to bolo, že zdržujem poslancov od práce pre národ, alebo zdržujeme s pani kolegyňou Macháčkovou. Poviem úprimne, že táto schôdza v tejto chvíli prebieha, ak sa nemýlim, 9. rokovacím dňom a keď skončia tieto body, tak viac menej končí, už je len jeden zákon po nich. No, pán poslanec Hrnko, nie ste tu, ale ak ste tak leniví, že už ani 9 rokovacích dní sa vám tu nechce sedieť a budete nadávať tomu, kto vás tu nutí sedieť, že vám mrhá váš čas, 8 dokonca, ospravedlňujem sa, 8 opravdu pán dostal, tak to už by ste vy mali vysvetliť voličom. Lebo za tohto parlamentu máme z rôznych dôvodov, ktoré tu nemusíme rozoberať, najkratšie schôdze parlamentu v histórii, podľa mňa. Nikdy sa tak krátko nerokovalo. A preto bol aj absurdný ten rokovací poriadok pána Danka. Lebo keby sme tu mali filibuster mesačné, tak chápem, že niekto príde s obmedzovaním rozpravy. Ale v situácii, keď máme najkratšie schôdze, tá účelovosť bola jasná. Ale sme v tej situácii. Takže priznám sa, že mne zaskočilo, mne dých vyrazilo, keď sa niekto začal sťažovať, že ho tu zdržujeme. Navyše situácii, bez toho, aby som nás nejak chcel chváliť, ale pán poslanec Kollár, ďakujem za to ocenenie. Môžete nesúhlasiť s týmto návrhom, ja to úplne beriem, nikomu to nevyčítam, okrem tých, čo hovoria najprv iné a potom iné, ale spochybňovať poctivosť tej práce, tú prípravu, ktorá sa dala, je podľa mňa nemiestna a neslušná, lebo jednoducho je tá tým príprava. Samozrejme, s výsledkom môžete nesúhlasiť, to ja rešpektujem, ale ako keby spochybňovať tú prácu, teraz nejde o moju osobu, však to som nepísal ja, to sme dopísal celý tým ľudí, nie je úplne fér. Jedna technická poznámka pánovi poslancovi Hrnkovi o Maďarsku veľkou vzoru. Maďarsko má 19 žúb, čo vzhľadom na počet obyvateľov asi ako keby sme mali 10. To znamená, že to, že by bol príklad nejak ako keby explicitne dobre usporiadané, ale je pravda, v tom má pán poslanec pravdu, že v Maďarsku sú viac naviazané na históriu a tam bol aj trošku iný vývoj. Takže nie som expert na Maďarsko, ale súhlasím, že keby som bol maďarský poslanec, možno tá debata vyzerá inak, ale som slovenský poslanec. Pán poslanec Bublavý, musia vám už dať nový manuál. Viete, ja vám ocitujem taký vtip, čo teraz beha po Facebooku, kde sedí pán Holienčík vedľa pána Fica a pán Fico hovorí pánovi Holienčíkovi, že Jožko, neboj sa, môžeš to povedať. A Holienčík potom povie, že na zvyšovanie ceny elektriny ma nahovorili Mikloš, Radičová, Sulík a Matovič. Viete, tento manuál už vám nefunguje, už majú z neho ľudia srandu. Že za všetko, čo v tejto krajine je problém, môžu iní. Vy už tu vládnete 10 rokov. To je jeden bod. Druhý bod, sa týka aj pána Fajča. Ja by som dúfal, že to bude kratšie, ale bohužiaľ bude to dlhšie. To sa týka aj pána Fajča. Ja som to povedal verejne a poviem to aj tu. Ja som zmenil názor.
Ja som si nehlasoval, ja som nebol poslancom, ani som nebol ministrom, takže som ani vo vláde nehlasoval za to, ani v parlamente, takže by som mohol tváriť, že ja som s tým nikdy nič nemal. Ale áno, ja som pokladal v roku 2001 spolu s väčšinou ľudí, čo zaujímalo veci verejné, zriadenie VUC za pokrokový nástroj zlepšovania situácie na Slovensku. Všetci nám to vtedy hovorili. Budú nižšie regionálne rozdiely, bude správa bližšie k občanom. Je to tá decentralizácia, ktorú sme si predstavovali. A všetky tie veci, ktoré som tu aj dneska hovoril, ja som tomu veril. Ja som tým ľuďom uveril. Nie som človek, ktorý celoživotne nemení názor. A preto aj trvalo tak dlho, to hovorím rovnako, mne trvalo dlho, kým som ten názor zmenil. Dlho som veril tomu, tej mantre, už som ju dneska spomínal, že vúcky nevyšli, ale keby sme ich nakreslili správne, tak je to zrazu zázračný úspech. Dlho som tomu veril, až kým vplyvom skúsenosti som od toho názoru neodišiel. Priznám sa, najväčší prelom nastal naozaj, keď som si uvedomil, aká hlúposť je bratislavská vúcka. A tam, Ondro, ďakujem za ocitovanie, to je presne o tom, že o zrušení bratislavskej VUC. O tom bol ten návrh. A potom od toho kroku sme začali uvažovať, že dobre, keď sme prelomíte tú mentálnu bariéru, že VUC je teraz nejaká posvetná krava, že čo sú vlastne tie argumenty za tie ostatné. A tak som k tomu aj dospel. A dospel som k tomu minulý rok. Je to už asi rok, ale dospel som k tomu názoru. A preto ho tu dneska aj presadzujem. Tým pádom, hoci by som mohol tváriť alibisticky, lebo nenájdete v minulosti, keďže som to nemal nikdy na starosti, že by som ja nejak zavúcky strašne vystupoval, hovorím úprimne, ako milión iných občanov, veril som, že je to dobrý projekt, a po 15 rokoch vidíme, že to nie je dobrý projekt, že nám nevyšiel. To nemá význam, dneska nebudem nadávať pánovi Nižňanskému, on to tiež robil v najlepšom a navyše, keďže robil celú decentralizáciu, robil strašne dobré roboty a ten projekt decentralizácie podľa mňa ako celok bol veľký úspech. To, že v rámci neho niečo nevyšlo, nie je teraz dôvod si tu hádzať špinu, že kto kedy za čo hlasoval, nehlasoval, vyjadril sa. Je to dôvod to opraviť. A môžeme to opraviť aj spolu. Vy ste pri moci už 10 rokov, môžete ste to opravovať, len ste to neopravili. Tak som vás teraz do toho s pani Machačkou trochu začal nakopávať. Ale decentralizácia bola úspech. A toto chcem aj povedať. Len ja za decentralizáciu nepovažujem akékoľvek prenos právomoci dole niekam na nejaký orgán. Keď ten orgán je v skutočnosti od občanov vzdialený, občania ho nemajú záujem, neveria mu, tak síce áno, technicky, právne, nazvime to decentralizácia, ale to nie je to. To nie je prenášanie kompetencií na tú najnižšiu úroveň, kam si to ľudia vedia predstaviť. Pán poslanec Kéry, ďakujem za prvú časť vášho vystúpenia. Musím, niekedy si dajme kávu, vezmem od vás lekciu v politickej retorike, lebo vy ste za 20 sekúnd tak zhrnuli tie zlyhania vúciek, ako ja som to nedokázal za tú hodinu. Vy ste potom povedali, že s tým nesúhlasíte, ale to zhrnutie bolo fakt excelentné a musím povedať, že sa mám od vás čo učiť. Ale pokiaľ ide o tú Nitru, no nechcem to tu rozobrať, naozaj rušíme vúcky, nechcem ísť úplne do detailov, ale keď ste to aj vy spomenuli, no koľko ste zaplatili tomu poradcovi, čo vám vymyslel tak vynikajúci medzinárodný tender, že sa do neho prihlásil jeden uchádzač? Ja viem, to sú tie najťažšie tender. Napísať tender, do ktorého sa prihlási jeden uchádzač, je oveľa náročnejšie, ako tender, do ktorého sa prihlásia 5. Takže verím, že ste mu zaplatili veľa. Ale neviem, čo by na to povedali občania, keby mali záujem a naozaj sa tej vúcke venovali. No, však áno, vy ste museli mať tender, tak ste ho napísali tak, aby dopadol s jedným uchádzačom, čo teda hovorím, uznávam, že je to najťažšie. Pán kolega Bublavý ešte k druhému kolu. Ja som to sem nenosil, ale keď už ste to sem doniesli, tak musím povedať, že ak existuje zásadné politické zlyhanie Smeru v tomto období volebnom od minulých volieb, tak okrem neodvolania Roberta Kaliňáka, ktoré tiež nebudeme rozoberať, je to to, čo ste práve spravili s druhým kolom. Ja som povedal, že vúcky sú dneska inkubátor skleník extrémizmu a vy ste vám zapli ešte 4 lampy, aby sa mu lepšie rástlo. A to len preto, že sa spoliehate, že v polovici toho skleníka si ľahšie potom uhájite tie vaše vlastné pacholičky. To je tak nezodpovedné voči tejto krajine, čo ste spravili. Tak nezodpovedné. Pričom reálne sa neušetrí nič, to skoro viete, ušetrí sa na druhom kole pár peňazí. Nič porovnaní s týmto. Ale vy ste to robili len a len preto, lebo si hovoríte, že chudík, blanár, a ja rozmýšľam, možno Baška, neviem, ako máte ten zoznam, títo určite potom vyhrajú a to nám stojí za to, že to darujeme Kotlebovi a možno aj Uhríkovi. Čo je to ber? Nechaj polku krajiny vezme fašizmusky, my budeme mať tú druhú polovicu. To je tak nezodpovedné, pán poslanec Bublavý. A ešte tu budete obhajovať. Ja som to nedonesol do tejto rozprávy, vy ste to doniesli. A pokiaľ ide o to, čo hovorí pán poslanec Sobko, ale aj mnohí ďalší, jednu vec, možno som ju neprecizoval, možno áno, teraz je v každej dobe, nič nie je ideálne. A teda Slovenská republika, myslím, ako centrálny štát už vôbec nie. Ani obce nie sú ideálne, ani mesta. A to nie je teraz o tom, že niekto, hoci v politike sa to v retorike používa, že keď chcem niečo vyvýšiť, tak to glorifikujem, že to je úplne ideálne a niečo zhodím, tak poviem, že to je úplne zlé. Nie. Aj v obciach sú všelijakí starostovia, aj ten štát má problémy. To, čo ja som snažil povedať,
je, že v rámci toho, ako to naozaj je, by bolo lepšie tie vúcky zrušiť a presunúť tie právomoci tak, ako sú. A takisto som povedal, že áno, Zemplín by bol prirodzenejší región ako Košický dneska. Bol by prirodzenejší, ja som s vami súhlasím v tomto. Len som argumentoval, že nie je veľmi dôvod si myslieť, že na celoslovenskej úrovni, ale ani v Zemplíne, by to priviedlo nejakú zásadnú zmenu volebnej účasti, zásadnú zmenu záujmu a nejaké vytvorenie krajskej občianskej spoločnosti v nejakej dostatočne silnej forme. To bol môj argument. Nie, že by Zemplín nefungoval ako nástroj identity. Pokiaľ o decentralizáciu, len ešte raz poviem, ja som za decentralizáciu a považujem za úspech. Ale nie som slepý advokát decentralizácie v tom, že čím viac, tým lepšie a čokoľvek. Myslím si, že dôležité je naozaj posúvať to tam, kde je to najefektívnejšie vykonávané a vyhodnocovať to. Ale áno, ja som za decentralizáciu a myslím si, že za ňu aj budem, aj keď táto skúsenosť s vúckami ma naučila byť opatrný voči retorike. Pán poslanec Kvorka. No ja som bol z okolností tento týždeň v Žilinskom kraji. Bol som v Žiline a v Liptovskom Mikuláši, mal som tam stretnutia a prednášky s občanmi, s aktivistami, s podnikateľmi. A musím povedať, že tam boli na mňa ľudia mimoriadne milí a veľmi rád som tam a bol som tam za posledné mesiace asi 4-krát. Takže v Žilinskom kraji sa cítim dobre a budem tam chodiť rád aj naďalej. Je pravda, že sú miesta, kam vy chodíte, kam ja nechodím, kde neviem, ako by ma privítali, ale tam ani ešte chvíľku nepôjdem. Musím povedať, pán Kvorka, že ja nemám tendenciu ťahať nejaké osobné veci do tejto rozpravy, ako mi je Boh svedkom, ale pri tom kydaní, čo ste začali spúšťať na mňa, keď človek s vašim profilom a s vašou históriou to skúša, tak sa mi to zdá úbohé a pobojujúce a nebudem na to ani reagovať. Človek, ktorý tu sedí, hoci by tu sedieť nemal, aby na niekoho iného sa takto okydával, fakt, to je sila. Ale pokiaľ ide o pána Blanára, je také video zo zdravotníckeho výboru, kde myslím, že malo asi 300 000 zliadnutí. A tam figurujem ja len vo veľmi malom percente. Figurujú tam primárne dve poslankyne zdravotníckeho výboru, myslím, že pani Ciganíková, a ospravedlňujem sa ešte jedna, teraz som zabudol jej meno. Šebová, pani poslankyňa Šebová, prepáčte. Oni s pánom Blanárom tam diskutujú o tom CT-čku. Odporúčam, pozrite si to, lebo keď teda pohľad na mňa vám tak ako keby robí zle, tak tam vás nebudem veľmi zaťažovať. A tieto dve poslankyne, ktoré sú nové poslankyne, mladé poslankyne, ho tam tak vykúpu, že pri tom CD-čku, že pán Blanár tam nemá slov. A to je jedno, okrem toho, že sú to samozrejme šikovné poslankyne, najmä preto, že tá kauza je tak jasná. Každý človek, ktorý si to video pozrie, je mu to úplne jasné. A nemusí sa ani pozerať na mňa, ak je to taký problém. A pán poslanec Fajč, to už len na záver. Vy ste použili takú vetu, že bolo treba urobiť audit v kompetencií, ale Radičová vláda nám v tom zabránila. No, prosím vás, vysvetlite mi, ako niekomu, kto je pri moci 10 rokov, môže nejaká iná vláda zabrániť v tom, aby urobil audit, ako považuje za potrebný. Od konca Radičovej vlády ste pri moci v tejto chvíli 5 rokov. Za 5 rokov sa dá urobiť audit Európskej únie, nie audit slovenskej územnej samosprávy. Za 5 rokov ste mohli zreformovať vúcky, tak ako to Robert Kaliňák rád rozprával pri tých voľbách. Nič ste s tým neurobili, hoci ste jediní mohli, boli ste sami vládli. Od roku 92 tu nikto nevládol sám s parlamentnou väčšinou, ešte aj Mečiar mal len 74 poslancov, keď v 92. sa stal premiérom. Vy ste mali 83. Nič ste nespravili. Ak to považujete za dobré, že ste nič nespravili, hájte si to. Ale vyhovárať sa na Ivetu Radičovú a ja neviem ešte na koho všetkého, je tak extrémne nepoctivé v súvislosti s tými zmenami. Pán poslanec, poprosím kľud v sále. Že to naozaj nie je možné akceptovať. Takže, pán poslanec Fajč, zvyšok vášho prejavu beriem, máte pravdu, je to komplexná záležitosť, je to záležitosť, ktorú treba diskutovať, ale ak je tu nejaký predseda vlády, ktorý nesie zodpovednosť za to, že sa táto krajina nehybe v celku vpred, a ani v tejto veci, je to človek, ktorého ste vy už roky šéfom zboru poradcov a volá sa Robert Fico. To je človek, ktorý má za to priamu zodpovednosť a keďže asi aj on ju cíti, to bol aj dôvod, prečo tak bezprecedentne zaútočil na nás, keď sme tento návrh predložili. Ďakujem vám veľmi pekne, vážení kolegovia. Čaká nás ešte veľa balíkov, takže sa s vami nelúčim, ale slúbil som, že takéto zásadné vystúpenie robím len raz a už teraz pôjdeme skôr technicky, takže ďakujem všetkým, ktorí aj diskutovali, aj kritizovali, a najmä, ktorí sa udržali, čo bola drvivá väčšina vo vecnej rovine, aj kritickej, aj súhlasnej.
a verím, že aj zvyšok rozpravy takto ešte bude môcť prebehnúť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Chcú sa vyjadriť k rozprave